Čau. Ja som Peter Druska a toto je ďalšia časť o imaginárnych alebo komplexných číslach. Dnes to bude komplexná súradnicová sústava. Tak si to poďme nakresliť. Komplexná súradnicová sústava bude vyzerať úplne rovnako ako klasická súradnicová sústava, až na to, že v komplexnej sú dimenzie navzájom prepojené istým vzťahom. Majme čísla 1 minus i, jednotka na reálnej osi, minus jednotka na imaginárnej osi. Majme ďalej číslo 1 na reálnej osi plus 2i na imaginárnej osi a ešte si dajme minus 3 plus 3i. Urobme ešte vedľa aj obyčajnú XY sústavu. Tak napríklad číslo na podobnom mieste ako v našej imaginárnej sústave je tu, avšak je to súradnica 1 minus 1. Tieto súradnice nie sú vo vzájomnom vzťahu v žiadnom nejakom konkrétnom prípade. V zásade popisujú len miesto na x a na y osi. Mohlo by sa zdať, že aj imaginárna sústava alebo komplexná sústava funguje rovnako, ale nie je tomu celkom tak. A toto preskúmame práve na dvoch operáciách, a síce na sčítovaní. Zoberme dve čísla z tejto našej imaginárnej sústavy a sčítajme ich. Čomu sa to rovná? Princíp je v zásade jednoduchý, a síce sčítame reálne časti medzi sebou, čiže 3 plus 1, a sčítame zvlášť imaginárne časti medzi sebou a tam bude plus 2i plus 2i. A teraz ich len dáme dokopy, lebo 3 a 2i nemôžeme sčítať spolu, lebo sú z dvoch rôznych kategórií čísel. Takže musíme ich ponechať zvlášť. Reálna časť bude 4, imaginárna časť bude 4i. Čiže toto je imaginárne číslo, alebo komplexné číslo, ktoré má svoju reálnu a imaginárnu zložku. Poďme si to ukázať v súradnicovej sústave. Vyznačme si číslo 3 plus 2i. 3 plus 2i bude presne tu. A komplexné číslo si môžeme predstaviť ako šípku, ktorá ide zo začiatku súradnicového systému do daného bodu práve v tej súradnicovej sústave. Čiže to je tu. Toto je číslo 3 plus 2i. Keď pripočneme k nemu 1 plus 2i, neznamená to, že urobíme druhú šípku do bodu 1 plus 2i, ale od tohto pôvodného bodu posunieme výsledok o jednotku na reálnej osi a 2i na imaginárnej osi. O jednotku posunutý bod z trojky je do štvorky, čiže na tejto osi, a o 2i na imaginárnej osi. Čiže od z dvojky plus 2i je do štvorky. A kde priesečných tých dvoch osí, do toho čísla nastáva posun. Takže z tohto bodu do nového bodu urobíme novú šípku. Toto je 1 plus 2i. Všimni si takú vec, že keď spojíme nulový bod s výsledným bodom, tak skutočne získavame vektor, dalo by sa povedať, alebo komplexné číslo 4 na reálnej osi plus 4i na imaginárnej osi. Takže skutočne sme dostali výsledok, ktorý sme potrebovali, a presne takýmto istým spôsobom funguje aj sčítovanie vektorov. Napríklad vektor 3, 2 plus vektor 1, 2 rovná sa vektor a sčítame jednotlivé súradnice navzájom. 3 plus 1 je 4, 2 plus 2 je 4. Čiže platí to aj pre vektory to isté, čo pre komplexné čísla. Poďme na násobenie. Násobenie komplexných čísel je na skutku zaujímavé, nie je komplikované, ale vyplývajú z neho zaujímavé dôsledky. Tak si to ukážeme na našich známych komplexných číslach.
To sú čísla z našej súradnicovej sústavy, ktorú sme si urobili pred chvíľkou. Poďme to urobiť najskôr algebraicky. A tam máme dve možnosti, buď každý s každým, alebo metodou čokoláda. To je metóda, o ktorej mám aj video, pokiaľ ju chceš poznať a vedieť, pozri si ho. Ja použijem práve tú metódu čokoláda. Rozdelil som tie dve komplexné čísla, ako keby to boli dĺžky strán nejakej čokolády a jednotlivé členy budú tvoriť obsahy tabličiek. 3 krát 1 je 3, 2 i krát 1 je 2i, 3 krát 2i je 6i. A 2i krát 2i je 4i na druhú. A my sme si už vraveli, že i na druhú je minus 1, čiže toto sa rovná minus 4. Takže celý výraz sa rovná 3 plus 2i plus 6i minus 4. A to sa rovná 3 minus 4 je minus 1, 2 plus 6 je plus 8i. Čiže násobenie tohto týchto dvoch komplexných čísel je toto komplexné číslo. Avšak je nutné pridať ešte sústavu, kde sa to odohráva pre úplnú predstavu. Tak po pridaní sústavy potrebujeme 4 veci, ktoré automaticky z tej sústavy vyplývajú. A síce prvá vec, komplexné násobenie, to sme si už teraz ukázali. Ďalej to bude komplexná súradnicová sústava. Ďalej potrebujeme Pythagorovú vetu. A nakoniec potrebujeme ešte tangens. Takým spôsobom, že keď máme tangens na minus prvú y lomeno x, sa rovná nejaký uhol phi, tak to v podstate neznamená nič iné ako toto. Toto je y, toto je x a uhol phi je tento. Najväčšia zaujímavosť na tomto celom je, že ani veľkí matematici minulosti, ktorí sa trápili s komplexnými číslami, toto nedokázali odhaliť. A tieto 4 veci si skúsiš ty sám alebo sama ešte skôr, ako pôjdeš na ďalšiu časť. A síce násobenie týchto 4 dvojíc. 4 plus 3i krát i, 4 plus 3i krát 2i, 4 plus 3i krát to isté číslo 4 plus 3i a nakoniec 2 plus i krát 1 plus 2i. V ďalšej časti toto rozlúskneme, takže teraz je čas na to, aby si si to vyskúšal alebo vyskúšala sama alebo sám. A keď sa ti to podarí a použiješ tieto 4 oblasti, tak môžeš odhaliť zaujímavý vzor, zaujímavý pattern, ktorý platí pri násobení. Otázka na záver je taká, aké je prepojenie násobenia komplexných čísel a komplexnej súradnicovej sústavy? To je práve predmetom ďalšej časti a možno, že tvojho preskúmania. Takže to bolo na dnes všetko. Verím, že sa ti video páčilo. Ak áno, daj mu like, daj odber kanálu Mabak. Čau.